Tak sme tu opäť, vítam vás pri ďalšom podcaste Ticket Wave, toto je diel 5. a dnes tu máme našeho člena zo staršej skupiny, Spama, vítaj. Cez 2000 určite. Sme iba 1500 lístkov kúpili. No. Ale celkovo, čo prešlo cez moje ruky, lístkov, tak mohlo byť cez 40 plus asi. Ty bol. No. Ale keď pozerám tých slovenských reperov, tak to môže byť každý. Však ako kardio, chápeme? Ale tak ako, ešte som nepočul nikoho, kto by to akože klasifikoval ako šport. Nie. Lukasa by som asi dal preč. My to tam nedáme. Ďakujem. Volám sa, ako povedal, Spam. Som z okolia Žiliny a mám 18 rokov a ešte stále som študent na strednej škole. No asi si tu zatiaľ najmladší, podľa mňa, čo tu zatiaľ bol. 18-ročný, no ako... Dobre, pekne, zavidím ti vek minimálne. Povedz, čo študuješ, alebo tak, povedz niečo tak viac o sebe. No, študujem grafiku v Žiline, ako som povedal. A čo to všetko obnáša je videotvorba, fotenie, tvorba log a strihanie videa a tieto všetky veci okolo toho. A robíš to akože aj pomimo, či... Nie. Nie, že vôbec akože ťa to nebaví, alebo... Nebaví ma to, už bavilo ma to, ale už ma to prestalo baviť. Jasne, chápem. A nejaké koničky alebo tak? Robíš niečo, nejaký šport? Tak, cvičenie a čas s priateľkou. Že to už bereš jak šport, hej? Nie, to je také... Však ako kardio, chápeme? Ale tak ako, ešte som nepočul nikoho, kto by to akože klasifikoval ako šport. Nie, ale akože, myslím akože taký ten čas trávený proste, pomimo. No tak to máš dobre, akože. Ja trošku nemám čas na frajerku, aj to vadí. Tak to je super. Poďme rovno k veci. Ako si vlastne nás natrafil na Ticket Wave, kde si nás prvýkrát možno videl, zaregistroval? Bolo to na TikToku. Teba som tam videl, v tých videách, propagačných. Ja som na videách, no teraz máme už viacej tvary, ale hej. Hej, že napíš do komentu, neviem čo to bolo za slovo, tuším, že ticket, zamáš také podobné a že pošleš nejaké PDF-ko a stále si ho neposlal inak, čakám na neho už rok. To je ten problém s TikTokom, lebo my to máme všetko poriešené na ManyChate, vieš, napríklad na Instagrame, keď napíšeš to slovo, automaticky sa ti to pošle, ale s TikTokom sa to nedá prepojiť, takže tam to musí robiť niekto manuálne a ten, čo to má robiť, to nespravil, hej. Takže vlastne ty si rok tu v skupine a nevieš prečo. No však, tak viem prečo. Už vieš, ale nedošlo ti PDF-ko. No nedošlo, no. A aký si mal vlastne pocit z tých videí, že čo ťa na nich takže zaujalo, že si povedal, že ty vole, tá skemuje isto, alebo čo, nepovedal si niečo také? Práve že nie, lebo vtedy ste ponúkali ten call, čo tam boli ľudia na tom a tam ste to predstavovali. Aha, a hej, to boli dobré cally, no. Hej, akože... tak tam som bol, ale som to akože tak bližšie spoznal. Že... Ale vtedy to som nebol na tom kole, to bol Jejko. Samo tam bol. Samo, hej. On to vysvetloval, lebo tak on to vie stokrát lepšie, že on to robí dlhé roky. Takže on tam bol. Ja si tiež myslím, že tie koly boli akože dosť akože dobré a skôr a veľa ľudí to presvedčilo, že fakt, že im to ukázalo, že o čom to je, čo to obnáša a preto sa aj pripojili. Takže vtedy si povedal, hej, potom kole hneď si sa prihlásil? Hneď asi na druhý deň, no. A čo, aké si mal pocity potom, čo si vošiel do skupiny? Tak akože nevedel som, že čo čakať tak od toho. Že nič, akože nemal si nejaké očakávania, bo tak predtým, že si povedal, že to idem teraz zarobím milión. Tak, akože nemal som zase také očakávanie zarobím milión, ale mal som také, že neviem, že si privyrobím akože, ale realita je teraz úplne iná. Teraz k tomu sa dostaneme. A čo si chcel, že neviem, že si privyrobím, zoberiem frajerku do kina a teraz už môžeš kúpiť kino. Môžem, no. Ináč pred týmto podcastom hovoril, že nebudeme sa baviť veľmi o sumách a takto, ale on sám akože začína. Nie, však, ja som nepovedal žiadnu presnú. Super. Takže vlastne došiel si do skupiny a čo? Čo si spravil prvé, alebo? No tak nevedel som absolútne, čo znamená, že tie rúmky, čo boli pomenované a tak. Tak som s Jakeom, ktorý sa mnou mal okolo osoby, mi všetko vysvetľoval, že ako čo. A zrovna vtedy Taylor Swift fičala, keď som prišiel. Tuším, že to bolo Singapur. A tedy sa strašne čakal na restok, všetci čakali. A vravili, že to mám niekedy v noci, lebo singapurský čas je posunutý.
Tak som furt kúkal do telefónu, že čo kedy, no som aj v noci o 3 kvôli tomu stával o 5, že či to náhodou nebude, a nebolo to nakoniec nič. A také bolo to... Nevedel som proste, že... Nemal som také skúsenosti s tým. No nemal si, hej, ale napríklad keď si došiel do skupiny, tak ako bolo napríklad pre teba zrozumiteľné, že či asi vlastne nebolo, keď si povedal, že si nechápal tým rúmkam? Nechápal som, že na to vyšlo, že skrátka VTB alebo VTS. Ako hej, no toto je... Ale tam máme, sa mi zdá, že vysvetlený slovník, či? No to neviem, ja som si niečo... Mám pocit, že hej. Ale nepozrel si neviem, pred rokom to bol strašne dávno. Teraz už máme videá a všetko, návody, že fakt, že je to jednoduchšie, že keď niekto sa pripojí. A vtedy tam ani nebolo toľko ľudí. Koľko bolo ľudí v skupine? Málo, ty začínalo. Vtedy to sme začínali. Skupina je od novembra, nie? Alebo tak nejak. 23. No, od novembra minulého roka mám nejak tak. 23, nie? Hej, to už 2? 2, no. Ty vole. No. Tak to už sme starí, tak za nič. Takže to... Tedy mu je, čo ja mám, to mohlo tak 200 ľudí byť tedy. No. 300, možno maximálne. Podľa mňa aj menej. A to neboli všetci, že to platili iba, čo mali náhľad na Success a na Sales. Aha, toto hej, no tak teraz celkovo tam je akože, čo? 1800, no to je akože brutál. Keď boli všetci platení, tak lepšie by nám bolo. Ale to nie je podstatné teraz. No, takže teraz si spomínal, že vtedy išla Taylor Swift a tak. Ale to bol aj tvoj prvý nákup, alebo to si nechytil vôbec? Nie, vôbec to nie. Ale nebol si deprimovaný, alebo čo si povedal, že no to tu oskémovali ma? Ani nie, lebo tak nechytil to nikto, tak akože nič, takže to... Nebol som z toho smutný. Že bol si tak, že no pohodička. Aj, že bude ďalšie, no. Sice som sa nevyspal, ale... No a tak som stával do školy ráno. Do školy ešte chodí, ty kokos. Akože ja chodím na výšku, hej, ale to príde strašne funny, že ty chodíš na strednú, ty kokos, love zarába také, že extrém. No však, dobre. No však. Dobre. A ktorý bol vlastne tvoj prvý nákup, ktorý sa ti už podaril? Bad Bunny to bol. Bad Bunny, hej? A tam ako to bolo? Tam to bolo jednoduché, úplne z ničoho nič, to bol večer, pamätám. Neviem, či to nebolo náhodou 3. marec rovno. Tak ako to si aj veľmi dobre pamätáš, kamo. Pamätám, no. To už je moc. A to z ničoho nič, proste poslali iba link do skupiny a hneď som išiel kartovať lístky. Pamätáš, koľko si kúpil za koľko? 2 iba. 2, a tak ako... A tam boli lacné, tam boli, neviem, $15. To jeden. A predal sa, neviem koľko tam bolo percent na tom. Cez 400? Percent určite na jednom. Tak to ja si už vôbec nepamätám, ale či ty si to pamätáš? Ja si to pamätám, no. No a teda čak povedz, nie? Ale to bolo málo, to bol nejak, predaj bol za 230 maximálne. Tak dobre, ale z $15, vieš, 230, no tak kamo. Jasné, ale tak ja som nemal jeden kapitál, tým načo, som začal úplne o ničoho. Že vlastne ty si prišiel, mal si napríklad, že zaplatil si skupinu a mal si napríklad odloženú, že 100, že tu investuješ. Že ani z toho, hej? Ani to. Takže si ešte mamke volal, že pošli mi? Nie. Jayko je taký milý, tak dal mi nejaké dni potom naviac, že som neplatil. Jayko je veľmi milý, no. Taký je. Jayko. Je to frajer. Špekulant. Aj s ním chcem dať akože, no, není tu, väčšinou je pri každom podcaste, ty máš smolu, akože, dneska tu byť nemohol, takže nevadí, no. Ešte sa stretnete, podľa mňa. Isté. Takže vlastne zaplatil si členstvo, tak, jak si hovoril, že no, akože ti pomohol tam Jejko. A čo si mal akú taktiku, že si hovoril, že budeš pulovať, alebo čo si? No, niečo také, no. Aj si to robil, či? Aj prevažne to teraz robím vo veľkom. Hej, ale tak vo väčšom, akože. Vo väčšom, hej. Väčšiu kapacitu lístkov. Špekulant. A máš aj nejakých, čo ti pomáhajú, alebo... Akože, ako myslíš? Akože ešte nejakých ďalších, čo ti pomáhajú pulovať pre niekoho, alebo... Nemám, sám. Že sám všetko puluješ, hej? Tak dobre, tam si vieš, že tam máš peniaze hneď, takže to je dobre. A to je takzvané teraz vlastne tvoja main vec, že pulovať, alebo... Akože prevažne, no, ale keď sú nejaké lepšie eventy, s ktorými som si akože istý, ako napríklad Bad Bunny v januári, tak to som bral aj pre seba. Akú máš vlastne taktiku, možno tvoja je, že napríklad sa ti aj čaká, že napríklad rok, keď je niečo o rok, že deti to je jedno, proste nakúpiš aj tak lístky, keď vieš, že tam sú veľké percentá. Keď je veľké percentá a je to o rok, to je kľudne. Že neriešiš, hej? Neriešim, ale keď je to nejaké, ja neviem, že je hold, ja neviem, 2 mesiace a je tam nízky akože profit, tak to nejak nie, to radšej pulujem, akože lístky, neriešim to pre seba. Trošku ešte povieme naspäť a vlastne, že prečo si vybral, že Ticket Wave a Ticket Reselling, lebo máš viacej skupín a máš hociaké iné online biznisy, hej, takže prečo si povedal, že Ticket Wave a Ticket Reselling je do toho? Tak ja som hľadal akože niečo nové, lebo ja som predtým robil
akože marketing sociálnych sietí ako keby, tak zbežná. Hej. A to som skončil, lebo ma to nejak prestalo potom baviť tiež. A nemal som akože niekoľko mesiacov nič, čo by som akože tak robil pomimo. Čo by ma tak zaujímalo tak. A vtedy ste robili tú reklamu. Hej. Voľko. A takže nebol si napríklad, neskúšal si trading alebo niečo také? Že vôbec? Nie. Akože viem, o čo tam ide a tak. No však hej, ale že nebol si ani v iných skupinách, že nevieš porovnať. Tu veľa, veľa ľudí, čo sa pýtam, tiež mi povedali, že prvá skupina, o ktorej som sa pridal, bola vaša. To akože, ja neviem, či ste si vybrali, akože vyhrali v lotérii, alebo čo, lebo fakt akože, ja nemám také skúsenosti, furt nejakú somarinu som si zaplatil, nejakú blbú skupinu, čo tam nič nebolo. Skúsenosť. Tak to je dobre. Dobre pre vás, jak sa hovorí. Natrafil som hneď, na dobre. Natrafil si hneď. Vlastne vyzerá tvoj bežný deň. A ako vlastne vyzerá teraz a ako predtým? Keď si sa pridal do skupiny a teraz, napríklad tvoj setup a podobne. A mám akože aj, keď som v škole, ten deň s tým dokopy? Jasné, veď veľa podľa mňa ľudí je v škole, alebo v práci, takže to potrebujú aj možno aj zaujíma ľudí, že ako to sklbiť. Tak predtým, môj bežný deň bol taký, pred dropom taký vystresovaný, že som nevedel akože čo, som sa nejak nepripravoval. Proste som to iba zapol a som dúfal, som sa modlil a pýtal som sa furt na otázky nejaké asi fakt len 3 mesiace furt, že ako čo, kde, ako čo mám spraviť a tak. A teraz už po dobe, akože po roku, tak už viem väčšinu sám, že fakt málo sa pýtam iba nejaké veci, čo sú nie úplne jasné. A je taký môj bežný deň vyzeral, že som prišiel zo školy, zapol som to, akože na chvíľu som sa pozrel, čo nové. A zavrel som to aj, že som prešiel robiť niečo iné. A teraz... Hustler. Strašný. A teraz stále toho pozerám skoro. Čo len pípne Discord, tak hneď pozerám, že čo, kde, lebo mám takú z toho, že ja neviem, sa bojím, že niečo vynechám, niečo dobre proste. Hej, jak sa to volá? Hej, FOMO. Máš toho FOMO, hej. A frajerke to nevadí? Ste takde spolu a pipne niečo, že prestaň rozprávať teraz a ideš a pozeráš. Nie, tak nevadí je to, tak ona to akože ma podporuje v tom. Akože je tu, hej, môže ako povedať, neviem, či ju bude počuť, ale skúsiť môže, zakrič, či ti to vadí. Ahoj. Nevadí je to určite. Nevadí. Tak, keď ju takde zoberie na nákupy, no tak čo by jej to vadí? Nie, ona podporuje. To je dobre, to je správne. A možno sa zmenili nejaké veci v tvojom setupe? No jasné. Som upgradeoval nedávno na nový komp. Povedz o tom viac. No tak čo, no tak... Tak aký napríklad? No tak akože bol zložený čerstvo. Že tak, že si postavil? Ja som nepostavil, bol kúpený, akože... Že bol zložený. Už novo. Neviem, koľko mohol mať. Čo aj mesiac maximálne tak. Ale z jakého dôvodu si to ako upgradeoval? Že iba si chcel? Nie, tak ja som to na notebooku robil. Hej. A no on to už tak nestihal, čo som ja potreboval vo väčšom množstve. A nechcel som ho chudáka tak trápiť. Ty si povedal, že... A nechcel si Mac alebo niečo také? No, si radšej počítač? Ja som sa počítač stávaný. Aj? Normálne. Tak on akože, keď niečo potrebujem vyriešiť, tak on akože spolahlivý, že vyrieším. Ale to som nejaké niečo lepšie, vždy si môžem otvoriť, ja neviem, 40 oných tabov a bomby. Čisto pre tickery slang, alebo aj hráš hry na tom? Tickery slang iba. Iba? Iba na robotu, no. Ejvo, pekne. Mne ma moc nebavia práve, že? To ani mňa. Som asi z toho nejak, neviem, opustený, vyrastol. Si vyrastol? 18 rokov vyrastol. Som ročný vyrastol. 18 rokov vyrastol, no. Tak keď už o 20 a čo, už pôjde do dôchodku, akože s tvojím tempom, akože reálne asi aj môžeš, ale... Extrém. No ale tak, keď väčšinou cez týždeň som v škole, klasicky, do 3. tam väčšinou bývam, lebo u nás dlho škola aj skoro začína. A dropy sú proste cez hodiny, no. Som nevyhnem niekedy tomu. No, akože, a vtedy čo robíš? Tak občas, notebook vyťahnem. Aha, že notebook vyťahneš, že... Vzadu v lavici. Takto. No, alebo občas... Sa ti podarilo aj tak, že polnúť alebo chytiť v škole? Bolo to aj si presne teoretické, koľko ich bolo. Fakt? No, tak to pamätáš? Na Slovenčine to bolo. Ale ja som bol čoko dohodnutý, že mi akože dovolilo. Hej? No. To aj my sme tak s Jejkom. To veľakrát aj vo videách sa spomínali. To bol môj prvý nákup. On s tým ešte iba začínal a my sme počas písomky. Mali sme písať písomku a to sme Beyoncé kupovali. Kúpili sme Beyoncé a ešte sme aj dopísali písomku. To bolo fun.
A tak niektorí učiteľia sú takí, že... Hej, to im to je úplne jedno. No. A potom som vidieľko povedal, že teraz sme zarobili viacej ako ona za mesiac. Bola taká, no prestaňte, no tam sa, učte. A to práve, že s týmto sa nestretávam. Ne? Oni sú tam takí, že... Pohodička, hej. No, to je dobre. Ako vlastne vyzerá možno tvoj, nie setup, ale vlastne celková príprava pred dropom teraz? No tak teraz už zvýšili trošku opatrenia na to. Všetci vieme, nikto z toho nie je nadšený. Nikto, ale tak stále sa dá. Dá sa, keď sa chce. Tak väčšinou sa pripravujem deň predtým, že si akože účty nachystám a tak, že... Koľko máš účtov? No tak, ja neviem vôbec, nemám to spočítané a používam... Mám proste nejaké dobré, čo ma akože chytajú dobrú queue, že tak používam väčšinou tie. Hej. Ale tak keď ja neviem, 20 zapojím minimálne. Keď nejaký drop. Či si porobil čísla na mamku, babku? Práve, že nie. Vtedy bola taká doba, že sa kupovali. Á, že máš pokupované, hej? Pokupované mám, no. No, tak to máš dobre. A to akože... Neľutujem toho, že som mi kúpal, lebo fakt sú dobré, akože. Že som si veľmi spokojný. A jakú máš vlastne taktiku, že všetko dávaš naspäť do lístkov, alebo niečo si odkladáš, že tak ideme na dovolenku, alebo kúpim si niečo, alebo tak, alebo čo robíš s peniazmi, ktoré zarobíš? Tak, snažím sa akože tam vrácať, lebo viem, že keď tam vrátim veľa, tak sa mi ešte viac vráti. To som sa už naučil za ten čas, čo som tam. Dozaj to tak nebolo, to som zarobil a som si išiel kúpiť niečo. Tak je to také, vieš, že keď máš už zrazu peniaze, no tak proste potrebuješ, ne? Alebo chceš vlastne si tie veci, čo si stále chcel, tak si pokúpuješ. Ale potom ťa to prejde a začneš byť taký asi zodpovednejší, no. A čo si odložím? To už vlastne 18 rokov, to už poviem, už fakt, že na ten dôchodok doraz už máš odložené. Asi pohodička. A máš nejaký cieľ, čo chce napríklad zarobiť ten rok, alebo takto? Tento rok je v septembri, majstrovstvá sveta budú. Na to sa budem celý rok pripravovať. Tam chcem akože veľa. Veľa, hej. Veľa, tam všetko dám asi, tam nechám všetko, že... No. Že rožky budem žrať kľudne. Tak keď sa ti doma vráti, tak prečo? No jasné, akože je tam dlho, rok sa tam čaká, hej. Hej. Ale akože to určite bude dobré, lebo to neviem, raz za 4 roky. O to bude veľký záujem. A tie lístky tam, čo máme zatiaľ informácie, budú dosť lacné, Takže tam pojedeš fullku, hej? Hej, isté. Okay. Čo ťa vlastne tak, že motivuje na tom ticket resellingu? Že peniaze, alebo? A tak, akože aj to je fajn, hej? Takže povedzme si na rovinu, nebudeme sa tu hrať, že neviem čo. Ale tak nie, komunita tam je fakt super, takže ľudia tak, celkovo a tak chcem si jednoducho zmeniť život, že nechodiť proste do roboty. Takže neviem, že na tom je niečo zlé, hej. Jasné, že ako to je potrebné, ale tak každý chce niečo iné. Ty vlastne ešte koľko máš do konca školy? Ešte rok. Ešte treťak som teraz. Treťak, no teraz si treťak, takže no to. No, to ujde jak voda. To už asi ani nebudeš musieť chodiť, nie? Budeš mať tak už našetrené alebo odložené, že neriešiš už robotu. No akože... Alebo plánuješ? Nie, tam ďaleko som ešte není, nerozumiem, že som na tom ešte, ale určite nechcem. Chcem sa tak akože zariadiť, by som nemusel, ale ak bude treba, tak nemám s tým problém akože. V tom istom, čo teraz máš akože v odbore, že grafika, tak? No, akože... asi neskôr. Tak pôjdeš do Mekáča a budeš tam na notebooku počas roku. Asi, hej. Aj tak nerozumiem, že som na tom fakt. No to sa ti zaskočil s takýmito otázkami. Hej. A vlastne do budúcna, chceš to mať akože full-time prácu, alebo iba to stále bereš ako nejaký side hustle? A chcel by si niečo iné začať? No akože, pokiaľ sa bude dať, tak určite by som chcel ako full-time. Ale do budúcna mám také akože plány, ja neviem, že investovanie do nehnuteľnosti napríklad, alebo chcel by som brand vlastný. Do budúcna. Čo? Oblečenia. Oblečenia, hej. A máš aj nejaké návrhy? Nie, práve že nie. Teraz sa sústredím na toto. To ja napríklad, ja hovorím stále, že budem rapper. Hej. Ale ešte v živote som nič nevymyslel, žiadnu pesničku. Nerapoval si ešte? Ešte nie. Ale keď pozerám tých slovenských rapperov, tak to môže byť každý. Jasné. Tak vidíte, 2027, ale Poris bude na scéne. Poďme k tým takým veciam, čo asi veľa ľudí zaujíma. Možno to je, dajme povedať, že najlepší mesiac. Najlepší mesiac, hej. To bol teraz január.
Teraz Bad Bunny? Bad Bunny, čo bol, no. Tam si koľko nakúpil? Ako? Prečo? Ja som čosíka nakúpil pre seba. Čosíka som aj populoval. Ale celkovo, čo prešlo cez moje ruky, lístko, tak mohlo byť cez 40 plus asi. Cca tak nejak. Prečo si koľko kúpil? Neviem, koľko to bolo. Málo, pre seba málo. Že skôr si puloval, hej? Hej, lebo tam bolo strašne veľa shows, asi 30 a ľudia sa akože báli. Hej. Že ako to pôjde. Tak som, ja neviem, do 10 maximálne mohol pre seba zobrať. Čo si som že predal. Hej. Ešte aj tak 10 lístkov tam, koľko si mohol, za koľko si jeden predal? No 34 alebo 32 bol nákup na jeden a 400 bol asi predaj na jeden. No, tak dobre, tam išlo 300, až medzi 300 a 600 niektorí predávali, nie? No, čo som ako tak videl, že niektorí pári možno za 600. 400, tak koľko si zarobil? Koľko si zarobil, akože presne? Takže čisto z toho? Aj. Ja neviem, koľko to mohlo byť. Tak zo 6 lístkov to som, neviem koľko nakúpil za 300 čosi a predaj bol okolo, ja neviem koľko to bolo fakt. Cez 2000 určite. Cez 2000. To bol tvoj najlepší mesiac, hej? A tak boli tam tu moje púly a tam sa veľa dávalo za púl. A aj koľko si pýtal? Lebo teraz možno napríklad povedať, lebo niektorí presne chcú skôr byť, že puleri, že nemajú kapitál a tak, že by si vedeli predstaviť, že koľko môžu si pýtať za púl. No tak záleží samozrejme, ja to robím tak, môžeš povedať presne, že záleží ako, že koľko si napríklad najviac vypýtal, alebo koľko zvyčajne sa berie. Dobre, tak za to som bral od 20-25 eur za listok. To už len na to si No a plnutých, ja neviem koľko mohli, cez 20 plus tiež určite. No tak matematika, vypočítaj. Editor vypočíta. Veľa, no vypočítaj. To mi už daj, to je veľa nás. No a tak to mohlo byť určite cez 20 a viac to bolo určite lístkov, ale ja to robím tak, že nemám fixnú cenu za púl. Že ja väčšinou podľa eventu, že keď je napríklad nejaký zlý event, tak nebudem pýtať, že ja neviem, 20 eur za jeden listok. Ale štandard je taký minimum podľa mňa 10. Že 10, hej? 10 eur, hej. A najviac si za koľko vypýtal za nejaký hociaký event? To som mal teraz, to bol, neviem jak sa volá, tam bol obmedzená kapacita, to strašne bolo ťažké akože kúpiť. Elton John to bol, tuším. A to bolo 35. 35, a tam si koľko pulov? 5, 6, 8? Neviem, koľko to bolo, 4 maximálne. 4, hej. A 2 som pre seba mal aj. A tam išlo tiež raketu. Hej? No, koľko? a tam išiel zase predať, akože tam floor bola, keď sa to kúpilo, tam bolo okolo 800, ale poznáme ľudí, keď niektorí sú takí, že podkopávači, klasika. Za koľko si predal? Neviem, koľko to bolo, mal to bol cez 360. 360 za jeden? Jeden, hej. A nákup? 54. 54. Boli cheapest, no. Tak 300 eur na lístku zarobiť, ako vieš. No, to je jasné. Vôbec nie je zle. Vôbec nie je zle. Nestežujem sa. Takže mohli by sme tak nejak zahrnúť, že povedz ako... Hovoril si, že nechceš hovoriť s vami. Hovoril si, že nechceš. Nechcem, no. Ale tak ako približ nám to. Približne, akože... Najlepší mesiac, alebo celkovo... Bolo to nad 5-ku? Akože... Povedz, nie. Nenaťahuj nás to. Ono sa to tak križovalo, lebo to bolo koncom mesiaca prišli iné. Hej. Ja, takže neviem, či to tak zrátať. Lebo február bol taký, že... Tam som zase išiel, robil sign-upy. To som zase to predával. A to bolo tiež tak... Začiatkom februára to sa tak križovalo. Počkaj, že si robil sign-upy pre niekoho, akože, a za to ti platilo? Hej. Koľko? Koľko sa tak platí? Tak, už to bolo 2000. 2000 eur? Spraviť? Nie, 2000 účtov. Takže 2000 si popýtal? Nie, a 40 centov bolo za účet, tuším. 40 centov? Tak to si tiež prepočítame, mne sa to fakt nechce počítať. Ale editor to edituje, ktorý sedí presne tam. Takže takto, že fakt, že na všetkom, čo sa dá, zahasliť, hej, pooling, sign-upy, čokoľvek. Robil si aj pre seba sign-upy, tak to robíš ti radšej? Teraz vlastne bolo, však som zabudol. Teraz cez týždeň Sabrina, čo bola, US. Si robil, hej? Robil som pre seba, no. Len tam som sa akože... Potom predávaš tie kódy? Predal som kódy, no. Za koľko? Mal som ich málo, potom som bol smutný z toho hlavu, smutku, lebo to sa robilo
na čísla telefónne, nie, ja som dal málo, si bol 8. Hej. A potom kód prišiel garantovaný, bol 100%. Akože. Málo som ich mal, neviem, či som mohol za 20 eur pre jeden. Tak ale vieš, to je stále také, že proste on sa to nazbiera, vieš. Jasné. Tu pulneš, tu kód predáš, tam sign-upy robíš. A pre koho robíš napríklad tak sign-upy? Pre nejakých takých, že fakt, že väčší skupine? Vieš čo, do Marketplace väčšinou píšem. Aj? Malé keď je skupinka, tak aj tam. Ale väčšinou Marketplace sú akože nejaký zahraničný. Keď sú, máme napríklad takého z Číny. Aj. Potom mám takého jedného z Ameriky, ktorému sa puluje iba. Všeličo. Že si porobil už takéto kontakty aj my. Ale hej, špekulant, to je takýto pohľad, ale hej. Ja nechcem vedieť, čo všetko je za tým. No teraz sme ho vlastne hovorili o tých, koľko si zarobil. Ale, povedz nám, čo si napríklad, keď sa ti, že si náhodou prerobil, alebo niečo také. Stalo sa ti niečo? No, dostal som aj pokutu raz už. Prečo? No tam proste, keď pravíte lístky, tak musíte ich aj doručiť. Samozrejme. No, a kde nastal tam problém? No, nastal tam problém, lebo ja som si to nevšimol a boli to 2 lístky proste pár a ja som akože im nahral jeden lístok 2. Že to bol proste rovnaký lístok. Aha. A oni tam proste kvôli mne neprešli dovnútra. Fú. Tak bola pokutka. Akože nie veľká, ale tak bolo to na začiatku tiež, neviem, 2 mesiace a bol ja bol si z toho taký sklamaný. Taký otrasený som z toho bol. To sa stalo aj mne ináč, že som dal zlý datum a mal som zase pokutu, ale nejak som ju dostal, to bolo na listede. Neviem, lebo ja keď som tam zadával jednorazovú kartu na overenie, takže ako nemali mi akože asi ani nejak stiahnuť, takže ja som mal podľa mňa šťastie extrémne. Ale hej, no tie pokuty, tam si treba dať pozor vlastne, že ak to listuješ, že či dáš tie správne informácie. Ale keď už to spravíš, že ako nie je to nič náročné, ale musí si to asi double checknúť, že by si nespravil žiadnu chybu. A okrem toho nič sa ti nestalo, že si prerobil alebo niečo také? Raz som ešte vracal lístky. Tak vrácať, no to ešte je také, že pohode. To je také, že pohode, no tak jak to je v inej mene, tak väčšinou na kurze sa prerobí. Aha, no tak to koľko vieš. No tak to je pár eur, ale... Ale nie, nestalo sa mi tak. Že nestalo sa ti, že by si vôbec nepredal, alebo tak, hej? Nie. Akože, ale hej, to bola taká tá after party na Tylera, kreatora, no. tuším. A to bolo úplne tiež nejaký rýchlo sa to trebalo predať proste. Tam nebol, že lístok za 5 eur, alebo niečo bol také? Bol tam taký lacný, ale tam tiež podkopávali klasika. To sa trebalo rýchlo toho zbaviť, to tam 6 hodín bolo akože do eventu, keby. A tam som prerobil, ale to tiež pár eur iba. Ale mal som ich asi blízko, mal som ich, neviem, 10. Hej, tak ako, v podstate nič strašné, hej? Nič strašné. No tak to je dobré, to je super. Aké vidíš možno celkovo negatíva na ticket resellingu? Čo sa tebe nepáči? Niečo sa nepáči? No, niekedy je dlhý akože hold, že treba dlho čakať akože na peniaze, kým akože prídu payouty. Ale zase keď prídu, tak ak je dobrý event, tak je dobré. Tak je dobré, hej. Tak to akože viem prepačiť. Ale neviem, akože... možno, keď akože v inej krajine drop, že treba z noci stávať, napríklad. Alebo... To nie sú teraz tak často, nie? Práve, že už nie, ale... Keď sú nejaké restoky napríklad v iných krajinách, že nie je vedno, kedy čakať náhodou ráno, to je o 5 a nie všetci sú hore, tak... No, to je pravda. Potom sa iba búcha do hlavy, že... Nemôžeš chytiť všetko, vieš. No ja viem, ale... Potom sú tam takí, čo chytia aj hocičo a ostatní sú na nich takí nasrátí, že jak to je možné. A však máme tam takých, no. Čo aj hocičo chytia. Tak dobre pre nich. Jasné, hej. A inak celkovo, že nevidíš žiadne aj negatíve. Tak určite sú, ale tak ja ich tak nevnímam, nejak to už za ten rok. To už si bere, že tak je to proste súčasť toho, že... Nie je to. Nie je to nič také, čo by ťa odradzalo. Nie. A tak keď sme rovno pri tom, tak na Ticket Wave, čo by si možno nejaké chyby vidíš? Na Ticket Wave? Áno, na našej skupine, čo by si zmenil? Možno tvár celú. Tvár celú? Tvár celého Ticket Wave. Lukasa by som asi dal preč. Lukasa? Nie, zránu si robím. No, Lukasa, vidíš prečo. No ja o tom nerozhodujem, ale... Jasné. Spúšťame petíciu. Ešte náhodou mňa vyhodia, čo potom. To tam nedávajte. Pohodička. Pijanko. Pijanko, ako by on povedal, no. Pijanko. Presne tak.
Kto iné začal s tým pijanko? Myslím, že Peťulda. Ja som to od neho počul, od Lukasa. Od Lukasa? Hej, lebo on furt, to je pohodička, pijanko. Ja to mám od Peťuldu, ale teraz ja to všade, akože už som to na východ rozniesol, do Prahy, všade. No to tiež už hovorím. No to proste pijanko. Pijanko proste. Pohodička, no. Pohodička. Pijanko. Ale tak neviem, tak akože, ja som tam spokojný, fakt. Aj s komunitou. Akože niektorí... Nenapadá ťa nič také, čo by sa mohli vylepšiť, vieš? Ako, pre nás dobre. Jasne. Vedieť akože spätnú väzbu. Je tam všetko, čo človek potrebuje na to. Návody sú tam, všetko tam je polopate povedané. Doslova. Ja nemám fakt problém žiadny. Akože, čo by... Nič také ma nenapadá. No však za to. Čo by si poradil ľuďom, alebo možno takým chalom, jak si ty, čo ešte že chodia do školy, alebo tak, a nemajú peniaze, že ako začať? Na čo by sa možno mali sústrediť? A čo by si robil ty, keby si teraz na ich mieste? Tak určite akože, ak nemajú kapitál, ako som ja nemal, tak by som sa sústredil na tie sign-upy. Lebo na tých kodoch sa tiež dá dobre zarobiť. No pokiaľ ti príde. No, to je ten problém, že tam to podľa mňa aj veľa ľudí odrádza. Aj mňa, že mne sa to robiť nechce. No, spravíš a nepríde ti nič, no tak je to také. Práve, že ja si to užívam, keď to robím. Hej? To je pijanko proste, zapnem hudbu a idem. Pijanko je to. A na tie puly by som sa ešte sústredil určite, lebo tam proste nepotrebujú fakt nič. Iba účet a kontakty, tak. Ale teraz aj Ticket.vv je vlastne roomka na to, kde sa priamo košiky posielajú, takže to mi Belgie napíšu, pošlu kartu, zaplatí sa. Takže povedal by si, že majú začať s pullingom a sign-upy, hej? A potom, keď si z toho vybudujú kapitál, tak potom nech si kúpujú lístky. Super. Ale určite by som im poradil, nech dávajú pozor, keď už púlnu niekomu. Nech si dávajú, akože nech si niekde zapisujú, že čo, komu, kde. Nech si potom k tomu vedia dostať, lebo potom sú zbytočné s tým problémy, že budú musieť vrácať peniaze, napríklad ako sa stalo nedávno mne. Že som musel peniaze vrácať. Povedz nám viac o tom. Neviem, stala sa taká vec proste, že púlol som lístky, bolo to ešte v auguste minulý rok a som si to nejak nezapísal. A ten koncert bol prednedávno, pár dní dozadu. A stalo sa mi, že proste dvaja ľudia, ktorí mali tie lístky, mali úplne rovnaké, proste sektory, sedadlá aj všetko. A ja som proste napísal ten jeden, že mu to mám transfernúť, tak som to transferoval akože Bayerovi. Nech to je vyriešené a myslel som, že akože v pohode. Na druhý deň mi písal ten ďalší typek, že nech mu ich pošlem, akože že má u mňa lístky. A ja som na to potom díval a proste to bol úplne tie isté lístky. Tak potom neviem, nechcel som hľadať, kde sa stala chyba, tak som to proste normálne sa tomu postavil a vrátil som mu peniaze tomu človekovi. No, tak môže sa stať aj to. Tak sa, no. Ďalšia rada, že zapisujte si. Že zapisujte si, čo kde že nevieš absolútne, že kde sa stala chyba. Vôbec neviem, jasne nepamätám, absolútne. Koľko si musel vrácať? No tak, neviem, koľko to bolo, 300? Okolo 300, no. Zarobíš naspäť, pohodička. Pijanko. Aké sú celkovo ohlasy z okolia na to, čo teraz robíš? Alebo hovoríš vlastne ľuďom, čo vlastne robíš, máme, otcovi? No tak hej, akože poviem, občas sa pochválim. Ale nejak to nevyťahujem pred akože ľuďmi moc, že im poviem, že no, robím toto. Nejak to... nechválim sa s tým akože moc. Že fakt iba, že blízkym ľuďom, ktoré poznám, kamarátom. A oni čo na to hovoria vlastne? Čo si o tom myslia? Že veľa ľudí hovorí, že to je nemorálne. Sme parchanti. Mne akože prajú smrť v Brílskach. Fakt. Ja viem. Pozri, jak som to vysmiatý, jak mi je dobre. Tak akože ja neviem, nemyslím, že to je morálne, lebo to je proste obchod jednoducho. Je to to isté ako aj idem do potravín si kúpiť nejakú vec, ktorá napríklad má nejakú výrobnú cenu a ku nej potom pridajú prirážku a z toho je ten zisk, že toto je úplne to isté. Tak ale ľudia nepochopia, vieš. Hlavne teraz bol problém pri tom Pitbullovi, vieš, že veľa ľudí proste, je to v Prahe lokálne, takže viacej nás to aj tak hitlo a na TikToku čajky same plakali, že nechytila som, resellery všetko vykúpili
A my sme iba 1500 lístkov kúpili. No. A koľko tam bolo? 20 000 kapacita. No, však ako, čo? Kde je tí zvyšní? Kde sú tie zvyšné, presne. Úplná pohodička. Pijanko. Takže čo hovoria, akože tí ľudia, ktorým to, akože v tvojom okolí, ktorí o tom vedia a o ktorým o to povieš, že čo si o tom myslia? Tak priateľka ma podporuje. To už som rád. To je hlavné. To je hlavné. A kamaráti tak, no tak, oni sú radi, keď náhodou niekde ideme a že, ja neviem, že akože pozriem na kávu. Aha. Oni to akože... Tvoji kamoši takí sú, že majú menej peniazy, no však ako 18 rokov tam, vieš, tam na strednej tam asi nemáš, keď nemáš bohatých rodičov, tam asi veľmi nemáš, jaké mať veľké love. Jasné, no tak akože občas im aj ukážem, čo si kde by mohli oni. Aj. Čo si pomôcť im a tak. A možno si aj dotiahol nejakých takých kamošov do skupiny? To nie je práve, že, ale akože ľudí, čo som tak poznal, čo som spoznal napríklad v Marketplace, čo som robil nejaký obchod, tak zopár, hej. Bo nejaký, ja neviem, z Nemecka, nejaký typek tuším. A že je u nás, hej? Hej, je tam. Ešte tak pred koncom mám na teba otázku od našeho bývalého hostia, vlastne posledného hostia. A on sa ťa pýta, prečo si myslíš, že niektorí ľudia vlastne za nevrú na ten ticket reselling, napríklad po mesiaci alebo hneď po týždni a s tým prestanú? Tak ja si myslím, že čakajú akože rýchly úspech, že po týždni budú finančne nezávislí a všetko možné. Ale tak to nefunguje v žiadnom biznise. Proste tam treba nejaký ten čas venovať do toho a nejakú tú energiu, aby sa potom nejaké tie plody, ako sa hovorí, vrátili. Jasne. Takže to si myslím, že preto, lebo že fakt, že čakajú, že proste rýchlo bohatnú a že netreba toľko času toho venovať a tak proste. Super, ďakujem. A rovno nejakú otázku pre ďalšieho člena máš? Po to, čo viem, tak tu ide Peťuda. Áno. Takže Peťudu by som sa chcel spýtať, že kde idú všetky jeho príjmy z ticket resellingu? Že či má nejaké, akože, pomimo nejaké zábavky. Či aj nejaké na ženy idú peniaze, Peťuda? No, ja neviem, nech nám on povie. To nám odpovie v ďalšom podcaste. Ďakujem za otázku. Chceš ešte napríklad niekoho pozdraviť, alebo takto niečo skázať ľuďom? Chcel by som pozdraviť jedného člena. Nick Boller 10, zdravím ťa. Ostrava. Právo, že neskúsim. Pozdraviť som skúsil. Zdravíme ťa. Čest. Dobre, tak ja ti ďakujem, že si prišiel, že si sa podelil o tvoj príbeh. Ďakujem za pozvanie. A my sa vidíme pri ďalšom podcaste. Dajte odber, sledujte nás na všetkých sociálnych sieťach. A keď vás to zaujalo natoľko a presvedčilo, tak sa pridajte k nám. My vás radi privítame. Čaute.